som Patrik Cyklaminy z firmy Kalmit. Robím v rámci Kalmitu poradenstvo pre poľnohospodárstvo ohľadom vápenatých môd. V súvislosti s udalosťami posledných týždňov vy viacerí voláte a pýtate sa na problematiku hygieny vo zvýšenej potrebe. Sú rôzne prístupy k aplikácii vápenatých môd. Jedna zo zásadných vecí, ktoré treba dodržať v rámci hygieny, je to, aby sme patogény, vírusy zabili vysokým pH, to znamená alkalickým prostredím. My na tento účel používame hasené vápno, ľudovo nazývané, alebo nami označované ako vápenný hydrát alebo chemický hydroxid vápenatý. Je to materiál, ktorý dokáže lokálne vytvárať pH od hodnoty 12 až do 13, prípadne ešte viac. Pri tejto hodnote pH, ktorý bezpečne zabíja patogén. Podľa toho, čo vieme, väčšina patogénov prežíva od pH 6 do pH povedzme 9,5. Aplikáciou haseného vápna bezpečne zabijete všetky patogény bez problémov. Na prípravu jednoduchého dezinfekčného brodu nie je treba nič extra, stačia nám drevené hranuly. Ako vidíte tuto, povedzme aspoň ten hranol na výšku aspoň 15 cm, ktorý sa dá vyslať jednoduchou silážnou plachtou, prípadne akoukoľvek inou zakrývacou plachtou. Sú tam také dve zložky, ktoré by som odporúčal urobiť. Ako náhle vlastne sa založí plachta, je dobré dať hasené vápno na spodok ako prvú vrstvu a potom ako materiál, ktorý bude udržiavať vlahu, použiť povedzme jednoduché piliny, ktoré už prirodzeným spôsobom držia vlahu. Na vrchnú vrstvu sa aplikuje opäť hasené vápno, teda vápenný hydrát, a potom to stačí jednoduchým spôsobom premiešať. Ideálne nejakými hrabličkami, lopatou. Ja to teraz premiešam ručne. Čo je dôležité pri práci s haseným vápnom, používať ochranné rukavice chemické. Je to silná žieravina, ako som vravil, vytvára to pH 13. Treba byť opatrný. Čiže jednoduchým spôsobom sa vápenný hydrát zmieša s drevenými pilinami a vytvorí sa kvázi ako keby podstielka, po ktorej keď budú prechádzať autá celým obvodom kolies, zachytí sa plocha, ktorá potom je následne bezpečne ošetrená alkalickým prostredím. Dôležitou vecou pri tomto hygienickom brode je udržiavať vlhkosť. Samotnú vlhkosť budú udržiavať piliny. V prípade, že to robíte na sucho a bez dažďa, je to vhodné trochu pokropiť vodou, nie úplne zliať, ale pokropiť. Viacerí sa pýtate, ako to potom udržiavať. V prípade, že sú tam silné zrážky, je tam veľa vody, treba ten materiál, ten vápenný hydrát dosypávať, aby sme tam udržiavali to alkalické pH. To miešanie, v prípade, že si budete robiť vlhký brod, nie suchý, teda miešať s vodou, je tam pomer asi 10% roztoku, to znamená na 100 litrov vody 10 kg vápenatého hydrátu. Ak si niekto bude chcieť sledovať stav tohto brodu, či to má svoje vlastnosti, odporúčam kúpiť jednoduché lakmusové papieriky na bazénovú chémiu. Papierik po priložení sa zafarbí na tmavo-zeleno, respektíve modro. To je znak toho, že je tam pH minimálne 12.